Milé poslucháčky a poslucháči, vitajte pri sledovaní ďalšieho dielu zo série My sme Sako, v rámci ktorej predstavujeme členov Slovenskej asociácie koučov. Som veľmi rada, že moje pozvanie prijal Janko Kuric. Janko, vitaj. Ďakujem pekne. Môžem prezradiť, že my sa poznáme už dlhé roky, však myslím, že pred približne 10 rokmi sme sa veľmi často stretávali v rámci assessment centier, výberových konaní u nemenovaného zamestnávateľa, pre ktorého sme obaja pracovali, a mňa bude veľmi zaujímať, čomu sa ty teraz aktuálne venuješ. Skús nám prezradiť. Ja. Aktuálne sa venujem koučovaniu ako takému. Koučujem hlavne teda témy, ako je životný coaching. Teraz sa to celkom množí, ak to môžem tak trošku pejoratívne nazvať. Práve takéto starosti ľudia začínajú mať a začínajú ma kvôli tomu navštevovať. Ale venujem sa aj takej tej chlebovke, to znamená, že koučujem aj v biznise, komunikáciu vodcovstva, alebo dneska sa to po slovensky hovorí, že leadership. A či už v ťažkom priemysle, vo vzdelávaní, myslím tým napríklad na základných školách, kde mám v koučovaní aj ľudí, ktorí pracujú aj v tomto sektore. Ale venujem sa aj ľuďom, ktorí sú chorí, ťažko chorí, to znamená, že je v tom aj nejaký taká pomoc pre tých ľudí, ktorí potrebujú aj takúto pomoc. Vlastne veľmi health coachingom, lebo si myslím, že to asi úplne health coaching nie je, ale v takom tom prenastavení sa a keď sa ľudia naozaj niekde hľadajú nejakú tú zmenu, tak v tej chvíli sa s nimi ja stretávam, keďže sám mám zaujímavé skúsenosti aj v tomto smere osobné. To znie veľmi, veľmi silne. Janko, čím si ty ako coach výnimočný? To je celkom zaujímavá otázka. Neviem, či som ako coach niečím výnimočný, ale myslím si, že tým, čo za sebou mám, a už tu tiež nejaký piatok som na tomto svete, a tie skúsenosti, ktoré mám, mi dávajú akoby nejaký taký silný backup vzadu, ktorý mi dáva istotu v tom, čo robím. Čím som ja výnimočný, to skôr počujem možno v takej tej spätnej väzbe od toho partnera v koučovaní. A tam ide o to, že počúvam, že takú tú vetu, že idete do takých detailov, až mi to otvára nové možnosti. A to je pre mňa takéto objavovanie, čiže som detailista, to je fakt. Až by som to možno v nejakom momente nazval, že niekedy som taký monk, ktorý sa potrebuje naozaj dopýtať a baví ma objavovať zdroje u klienta, ktorý tu sedí, pretože pre mňa je to na nezaplatenie, keď ten klient sa odrazu rozžiarí a začne rozprávať o tom, že aha, a keď je tam to aha, tak je to také skvelé. Čiže dobre tomu rozumiem, že tam, kde cítiš tú energiu, hej, že to sú tie detaily, že nepustíš potom. Že tam, kde to zacítiš u toho klienta, tak sa ako keby vrtáš hlbšie, hej, že takto si to myslel? Áno, a najradšej mám, keď sa on vrtá na hlbšie a hlbšie. Keď prichádza v tom, že keď sa ho človek opýta toho klienta, že no a keď ste to mal takto, alebo onak, tak čo ste vtedy robil inak? A on vtedy začne ísť a to je ten moment, kedy je to také, že to človeka naozaj prestúpi a nadchne. A vtedy je to také skvelé. Neviem, možno, že je to aj tým, že som lenivý a rád nechám pracovať klienta. OK, tak som to myslela, že vrtať otázkami samozrejme, aby sme chápali v podstate tú základnú úlohu coachingu. Dobre, a ja viem, že ty coaching robíš už dlhé roky. Aké boli tie tvoje začiatky? Spomínaš si ešte na tie prvé obdobia, kedy si sa začal coachingu venovať? Aké to bolo v úvode pri spoznávaní tejto metódy fungovania života? V tom úvode to bolo asi veľmi podobné, ako som to pred chvíľou opísal, že bolo to pre mňa objav nového svetu.
novej dimenzie a bol som z toho taký nadšený a takto zo mňa išlo vonku, že som dokázal fakt veľmi veľa ľudí asi aj valcovať s tým. A to je možno aj taká tá myšlienka, že nechať to ako keby doznieť v sebe, až potom začať niečo robiť, lebo mal som to šťastie, že v tom korporátnom svete som teda mal toho priestoru viac na tie začiatky a tie chyby tiež mi neboli odpustené, ale boleli ma menej ako dneska, keby som také veci robil. Fajn, keby si mohol vrátiť čas, čo možno inak by si urobil v tých začiatkoch, ak je niečo také. Nech trošku možno povzbudíme tých mladých, menej skúsených koučov, ktorí nás môžu sledovať. Za mňa nič. Ja som absolútne vďačný za každú chybu, ktorú som urobil, lebo to mi pomohlo uvedomiť si mnohé veci, ako sa dajú veci robiť inak. Ako sa dajú veci robiť tak, aby fakt boli naozaj užitočné pre mňa, ale aj pri koučovaní, aj hlavne teda pre toho partnera, aby sme z toho obidvaja vychádzali ako víťazi. Ja tým, že som si odviedol svoju prácu na 100% a klient odchádza s tým svojím objaveným, s tým niečím, čo jeho zase posúva ďalej. Lebo tak, ako hovorí Eva, alebo raz bol jednu takú vetu, vypustil môj dobrý priateľ, že ak chceš niečo zmeniť, tak musíš niečo zmeniť. A bez toho to naozaj nejde. Fajn. A aktuálne, už po tých rokoch v coachingu, ono my vieme, že sa musíme neustále vzdelávať a pracovať na sebe a cibriť si to koučovské majstrovstvo. Kde ty nachádzaš inšpirácie pre ďalší svoj rozvoj a rozvoj tvojho majstrovstva coachingu? To je výborná otázka. A ono je to dennodenne a je to naozaj kdekoľvek. Hlavným takým zdrojom, čo sa týka asi objemu, je aktuálne moje 11-ročné dieťa, ktoré je naozaj vynikajúci tréner preto a neodpúšťa žiadnu chybu naozaj. A vždycky tam, kde urobím nejakú, tak si to vypijem. Toto je jeden zo zdrojov, taký základný a permanentný, neustály. A ostatné zdroje sú, tak veľa čítam, určite každý deň ja musím prečítať nejaké knihy, niečo, čokoľvek. Veľa počúvam nejaké podcasty a zároveň sa učím aj od tých klientov, ktorí prichádzajú. Tí sú pre mňa tiež nesmiernym zdrojom toho poznania, ako to v človeku naozaj beží a keď to teda zdieľajú, keď ten vzťah je naozaj taký otvorený, že ten klient ide vo veľkých detailoch, tak tam vidím absolútnu tú spätnú väzbu, že OK, toto si teraz urobil fakt dobre. Keď sa do toho vnášajú také tie jemné nuancy, také tie soft veci, ktoré sa nikde v knihe nedajú prečítať, tak v tej chvíli je to pre mňa toto správne a vidím, že kde sa posúva. A samozrejme sú aj také niektoré situácie, že sám cieľene pracujem na svojich veciach, mám prepisy svojich hovorov, napríklad teda rozhovorov a keď si ich počúvam, tak častokrát sa pírim aj sám pred sebou. Výborne. Myslíš v tom pozitívnom alebo v tom rozvojovom zmysle slova? V tom rozvojovom, áno. Dobre, ale poďme k tomu pozitívnemu. Ak by si mal ty možno vymenovať niečo, čo môžeš samozrejme, čo nie je tajné a nie je to taký ten top secret, čo bol taký najsilnejší možno zážitok z koučovania pre teba, alebo čo patrilo medzi najsilnejšie zážitky, ak ich máš viac? Čo bolo takéto silné, kedy si povedal, že wow, toto má zmysel? Že toto má zmysel, ako to koučovanie? Áno, tá tvoja práca. Rozumiem. To bol presne ten začiatok, kedy som sám sebe pomohol, ako keď som bol ja koučovaný, tak to mi tak veľmi svieti. Inak sa to potom akoby stále permanentne nejako opakuje zase na druhej strane, z druhej strany,
ale sú situácie, kedy aj ja potrebujem mať svojho kouča v nejakom momente a mám ho. A, a rád sa k nemu vraciam a vždy niečo objavujem. Čiže sú, pre mňa sú tie momenty akoby vždy vtedy, keď pracujem, tak ten moment tam je. A som im to za ne vďačný, lebo si zároveň uvedomujem, že v tej chvíli to robím dobre. A, a keď to vidím na tom partnerovi, ktorý sedí oproti mne a s ktorým máme tú diskusiu. Čiže ten najsilnejší moment, hovorím, bol vtedy, keď som to objavil sám pre seba. To bolo niekde v roku 2010. Také znovu objavil, lebo prvýkrát som sa s koučovaním ako takým stretol niekde v 99. možno v roku 2000, kedy som dostal kouča ešte ako zamestnanec iného korporátu, nemenovaného. A vtedy som bol taký uveličený z toho, že čo som to dostal, keď mi ako obchodnému zástupcovi sedel v aute nejaký chlapík, ktorý sa so mnou iba rozprával. A potom v 2010, keď som mal v pláne z toho nášho spoločného miesta, kde sme sa stretli, odísť, a odrazu prišla táto ponuka, že vytvoriť interného kouča, tak som sa aj teda nejakým spôsobom chopil a nejako som sa do toho pustil a ten objav bol pre mňa naozaj nesmierne silný zážitok, keď som vďaka koučovi, ktorého som vlastne absolvoval svoj prvý výcvik, objavil také naozaj tie jemné nuancy toho rozhovoru koučovacieho. A bolo to fakt zaujímavé. Pamätám si dodnes, že to bolo pri tom, ako sme koučovali, ja som mal luk, teda, lebo rád strieľam z luku. A ten coach, ktorý nás to učil, ten lektor, zároveň v tej chvíli, tak dal ten luk do ruky niekomu, kto v živote nedržal v ruke luk a nechal ho koučovať mňa, ktorý strieľa z luku. A to bolo také silné momentum, že ako sa to naozaj veľmi jednoducho dá. A to nevedomie, to nevedenie je veľmi silný nástroj v tom koučovaní. A zároveň je niekedy ťažké sa na to pripraviť vzhľadom na skúsenosti, keď človek má. To je pravda, ináč to je veľmi pekné, lebo tá nevedomosť pomáha, plus tá maximálna prítomnosť, že skôr tá schopnosť naladiť sa na toho druhého človeka, byť tam vtedy pre neho plne. Že nerieši tie svoje myšlienky, čo nám chodia okolo a tak ďalej. To je náročné, naozaj si vyprázdniť hlavu. Výborne. A keď si spomínal ten rok 99-2000, mňa by ešte zaujímalo, máš ty nejakého svetového v podstate kouča, priebojníka v tom coachingu, koho ty uznávaš, čo by sme vedeli doporučiť našim poslucháčom a poslucháčkam, aby si niečo od nej prečítali, pozreli, naštudovali, niečo, čo teba ovplyvnilo na tej svetovej úrovni alebo regionálnej minimálne. Určite je to človek, u ktorého som absolvoval jeden z ďalších výcvikov, ktoré mám za sebou, a to je respektíve ten, ktorý mi bol na tej záverečnej skúške, a to je Peter Sabo. Tak máme rovnakého idola a inšpirátora. Okay. Výborne. A vlastne ja som ako tú absolventskú skúšku robil s ním, asi rovnako ako aj ty. Krásne, a tak, ako to nazval on a aká bola tá reakcia, tak to je dodnes, a možno je to aj počuť teraz na tej farbe hlasu, pretože ma to dojíma dodnes, pretože to bol asi taký v rámci koučovania, ak si sa pýtala na zážitky, tak toto bol druhý nesmierne silný zážitok pre mňa. Nesmierne silný a bolo to pre mňa takéto po anglicky, že taký ten magic moment. Verím, Janko, ja som s Petrom absolvovala jeden seminár a bolo to neskutočné, naozaj až teraz mám zimom riavky. Tak a ak teda môžem položiť poslednú otázku v rámci nášho dnešného rozhovoru, čo ťa čaká najbližšie týždne a mesiace? Čomu sa ideš venovať, Janko? Najbližšie mesiace sa idem venovať, tak ako som aj hovoril už, to, čo som
povedal na začiatku, bolo, že budem robiť nejaké vzdelávanie teraz cez prázdniny v jednej základnej škole, kde nie tak vzdelávanie ako naozaj konzultácia, coaching s riaditeľom školy a s No, výborne. niektorými učiteľmi. A zároveň v strojárskom priemysle takisto mám ešte niekoľko aktivít a rozmýšľam ešte budem robiť aj nejakú lektorskú činnosť v biznise, v rýchlej obrátke. A to je asi všetko takto na leto. A teším sa hlavne na koniec leta, lebo koniec augusta, začiatok septembra je niečo, kde ja odchádzam do teplých krajín a tam som s rodinou a oddychujem. Že sa teším k mojim tretím starým rodičom, lebo už chodíme 15 rokov ja hovorím, že na chatu, ale do Chorvátska, ku jedným veľmi blízkym ľuďom, ktorí už majú aj svoj vek, preto ich nazývam takými mojimi tretími starými rodičmi. Jaj, výborne, výborne. Tak znie to pestro. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si sa s nami podelil o svoje skúsenosti v roli kouča, že si dal pár tipov, trikov aj pre tých menej možno skúsených kolegov. Som veľmi rada, Janko, že sa ti darí a že si úspešný v tom, čo robíš a z celého srdca ti želám, nech to tak je aj naďalej. Nech pomáhaš a nech si užitočný svojim klientom pri odkrývaní ich plného potenciálu a nech teda robíš ten svoj aj život tých svojich blízkych ešte krajší a lepší. Tak ďakujem veľmi pekne za rozhovor a niekedy na budúce sa budem tešiť na ďalšie rozhovory s tebou. Ďakujem za túto príležitosť aj s tebou sa stretnúť, pretože pre mňa je to celkom vzácny čas, ktorý som mohol s tebou stráviť, ako aj s bývalou kolegyňou, ale s človekom, ktorého mám naozaj rád. Ďakujem. Ďakujem pekne a milé poslucháčky, poslucháči, budeme sa na vás tešiť niekedy na budúce v ďalšom diele zo série My sme Sako. Majte pekný deň. Pekný deň všetkým.